budete hádať ich povolania, ktoré by nikdy nechceli robiť. Neradi pracujú. Som aj pod vami. Si aj podo mnou všade, hej? Hej, jasné. Znie to dobre. Stále na čo si frflú? Za jednu nesprávnu odpoveď si mi dal 12 dní. Čo to dávajú za pijatiku? Raz, dva, ale tú pravú, koncoročnú zábavu... Tam sa niečo deje. Oni ešte furt prichádzajú. Si s nimi... Možno je to Lolek a Bolek. Hej, puf a muf. Užijete. To neudržím v tý ručičce takhle veľkou skladičku. Silvestrovské Inkognito. Posledný deň v roku o 20.30 na Jojke.